našej relácii sme sa už venovali problematike niekdajšej civilnej obrany a súčasnej civilnej ochrany. Po novembri 1989 pribudli aj do školských učebných osnov nové učivá. Najprv to bola ochrana človeka a prírody, v súčasnosti je to ochrana života a zdravia. Súčasťou vyučovacieho procesu na základných školách sú v ročníkoch 1 až 4 didaktické hry a v ročníkoch 5 až 9 účelové cvičenia. Účelové cvičenia nahrádzajúce niekdajšie pochodové a branné cvičenia. Po roku vám dnes opäť prinášame filmový záznam z takýchto aktivít, ktoré sa uskutočnili v základnej škole na ulici Fraňa Krála v Žarnovici, a to v roku 2005. Účelové cvičenie, ktoré je organizované vždycky dvakrát do roka, to viete, nám vyjde aj s tým dobrým počasím a budeme odchádzať z účelového cvičenia s dobrými pocitmi. Na jednotlivých stanovištiach plníte úlohy podľa jednotlivých pánov učiteľov, pani učiteľiek. Máme zabezpečené aj ďalšie veci, troška atraktívne pre vás. Podovanie jednotlivých tried, prosím vás, pekne sa uskutočňuje tak, aby ste získali čo najviac bodov. Výťazná trieda dostáva od riaditeľa dárkový kôš, ktorý vám bude odostaný na budúci týždeň. Tí, ktorí nemôžu sa zúčastniť účelového cvičenia, okamžite sa presunú do telocvičenia. Ďalšie otázky? Oh,
Čo je, dievči, nejako máme veselo. A keď vás vidíme, tak si... Učivá ochrana človeka a prírody či ochrana života a zdravia sa realizovali a realizujú prostredníctvom vyučovacích predmetov, ale aj samostatnými organizačnými formami vyučovania, ako sú didaktické hry a účelové cvičenia. Konajú sa v prírode dvakrát do roka, spravidla na jeseň a na jar. Predchádza im teoretická príprava. Postup vyučovania zvolia vyučujúci podľa možností školy a vyspelosti žiakov s využitím metodických odporúčaní. Toľko z teórie. Filmový záznam prináša ukážky, ako sa tejto úlohy zhostili v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa 29. septembra 2005. Spolupracovali pritom dobrovoľní hasiči, pán Jan Sitár z lesného závodu a ďalší, ktorí sa ale do filmového záznamu nedostali. Zamier, riadne, zamier.